Zdravím všetkých, tu je Vlado Portos, máme tu ďalšie fantastické pokračovanie z hry Kerbal Space Program. V minulom dieli sme mali vážne problémy s našim plavidlom, hlavne pre pristátie. Nakoniec sa nám to si to podarilo, ale ten diel bol hrozne dlhý, takže budem sa to snažiť udržať troška kratšie. V minulom dieli sme taktiež odomkli túto časť, a to súčiastky na lietadlo, plus termometer, baterku, hlavu sondy a ešte jeden lepší vysielač. Takže v tomto dieli by sme sa mohli pozrieť momentálne, že aké mám aktívne... O, to není ono. Tam som nechcel ísť, chcel som ísť sem. Aktívne... Speed record... A tento speed record sa mi nedáva ako aktívny, ako teda, že max 2. Ale tento sa mi tu dáva. Tento budem musieť asi zrušiť. Pretože chcem... Flight over cabin, jak to bolo, rýchlosť 7000, ne, to nebudem, to sa nebude dať. Zruším to. Kerby, ale dáme si... Toto by sme mohli splniť. Tieto landed at cabin. Všetky tieto landed at cabin sú veľmi jednoduché, mali by ste ich hneď splniť, pretože to je všetko len... Dáte to na štartovaciu plochu, odpálite a máte to vybavené. Čiže to by sme mohli spraviť kvôli prachom. Čo máme urobiť? Rockomax Brand Decoupler Landed at Kerbin. OK, to si zoberme. Flight over Kerbin, Escape Trajectory, Flight over Kerbin, Visual Survey, to je pozrenie. Toto sú... Kerbici preprava, Flight over Kerbin, Trajectory out of Kerbin, Orbit Kerbin. Aha, takže poďme toto rýchlo urobiť, aby sme dostali prachy. Máme takto. A bol to ktorý dekapler? Tento veľký. Máme ho tu modrým. Dostali sme ho prenajatý na tú skúšku. Ešte napísané, že experimental. Tak, lunch. Cvakli sme ho a splnili sme misiu. Tadá! Ale dostali sme aspoň za to prachy. A nič sme nerozbili, čiže všetko sa nám vráti. To bola rýchlovka, čo? Dostali sme plus 1150 prachov. Krúno, XPčka, žiadny science. OK, no a teraz si poďme zobrať tie... Perform Visual Survey of Kerbin. To je vlastne, aby sme si niekam doleteli, alebo proste prišli na nejaké miesto a urobili tam, tuším, crew report. 18 000 metrov, to je dosť vysoko. Ty to chcú ísť kam? To sú dvaja kerbíci. Dvoch kerbíkov by sme mohli zobrať na... Počkaj, to chcú suborbital spaceflight. Že by sme zobrali dvoch kerbíkov na výlet. Máme tu ešte niekoho? Aj toto sú ďalší dvaja. Tento je koľko? Jeden. Koľko kerbíkov odvezeme naraz? Záleží, že kde to je. Počkaj, dajme si to takto. Dajme si... Totok a totok. To sú vlastne 4 kerbíci, rôzne miesta na kerbíne. Mačkneme M-ko. Sem? Čo je toto? Zaujímavé, neukazuje mi, že... Kam to vlastne mám ísť? Skúsme postaviť lietadlo, dajme ho na plochu. Á, to som nechcel. Tak. Chceme takto pekne.
kokpit, budeme potrebovať, no keď už poletíme, dáme si nejaké tie vedecké prístroje so sebou, tak, možno anténu na odoslanie správy domov, tak, a potom by sme mohli dať tieto dve. Dúfam, že to nevybuchne, keď sa to očká. Otvorím to, extend. A je to tak natesno. Zdá sa, že to ale drží. Retract. Blink light? Nič nerobí. OK, ďalej teplomere, ktoré máme, tie máme teraz nové. Dajme si ich sem viacej, nech to môžeme zajazdiť, ak poletíme nad rôznymi biomami. Odkliknúť, tak. To by bola naša výskumná časť. Nesmieme zabudnúť, že bereme dvoch kerbíkov so sebou. Takže budeme musieť urobiť také troška zvláštne lietadlo. Pretože kabíny máme len tietok. Do každého sa odspie iba jeden, takže budeme musieť pravdepodobne ešte takto a takto, keď som to dobre pochopil. Čkať, sú tu? Á, turisti. Artikerman, Venxikerman, turist. OK, tých tam budeme musieť naskladať. Tieto misie som ešte nikdy nerobil, takže je to také nové pre mňa tiež. A potom, ak som pochopil, chcú suborbitálny let, čiže pod nie do vesmíru. Ja som tak chápem tomu. Dúfam, že to je tak. Tu máme nejaké krídla. Aké máme krídla dostupné? Ohohohoho, yes! OK. Myslím, že by sme dali ten kokpit. Rozumiem, že budeme potrebovať palivo. Tak. Fús, na to poletí. A nerozbije sa. Uvidíme, že jak ďaleko sa musíme dostať. Okysličovadlo nebudeme potrebovať, pretože budeme letieť iba... kyslík budeme nasávať zo vzduchu. Čiže klikneme pravým, stiahneme to na nulu, zbytočne to, aby sme to nevláčili so sebou. Motor, máme tento pišišvor, tak. To je naša letecká tryska, jet engine. A k nej budeme potrebovať ešte nasávadlo. A to je toto. Dobre, to šupneme sem. Zapneme si, kde je stred váhy a stred z dvihu. Momentálne je tu, že je dosť blbé, pretože potrebujeme, aby stred toho zdvihu, tá je to modrá značka, táto spodná, bola za centrom našej váhy, aby sme sa neprevrátili počas letu, lebo potom bude celé lietadlo nestabilné. Takže to ešte budeme musieť poposúvať všetko, ale musíme prirobiť dve kabíny pre týchto kerbíkov. Takže dáme si sem ešte pravdepodobne, jak to spravíme. Mohol by som ich znosiť tunak na hrbe, alebo proste urobiť také veľké lietadlo. Mohol by som z toho robiť takú dvojhorbú ťavu. Keď si tam dám... toto... Ne, to bude veľké. Skôr sa mi zase ale palivo nepoužijem, lebo... nemám prečerpanie. To je problém. Nemám ešte vyskúmané trubky na prečerpanie paliva z jednej nádrže na ďalšiu. Takže urobíme to tak, že na to krídlo... na to, čo máme toto. Dáme takýto kontajner. Zapneme si symetriu. Povedal som, zapneme symetriu. Tak. Dobre. A... tak. A je to si také zvláštne lietadlo. Ale dvoch kerbíkov nám to odnese. Snáď. Možno by to chcelo ešte väčšie krídlo, čo poviete. Jak máme krídla dostupné ešte? Ha! Okej. Okay. Tu mi smeruje smerom dole, to není dobre. Čkať. Tak, možno keby sme dali troška vyššie.
No, to nevyzerá zle. Vyzerá to troška zvláštne, ale snad to aj poletí. Ďalej budeme potrebovať chvost. Na chvost si môžeme zobrať takéto. Dám ich sem presne do stredu. Ale posuniem ich vyššie, lebo popravde sa mi nelúbi, že keď mám za krídlom, všetký ten prúd vzduchu, čo pôjde z krídla, pôjde, bude robiť turbulenciu na našich zadných krídielkách. Preto použijeme offset. Neviem, či to tak funguje v skutočnosti teraz, keď mám v space programe, ale radšej to posunieme sem vyššie. Tak. Tým pádom budú pekne voľné a ešte jedno krídielko stabilizačné. Navrch toto dáme trebárs. Tak. Stále váha je vpredu. Takže asi budeme musieť posunúť tieto krídla dozadu. Tak, je to za tým. To je dobré. No, a toto by malo byť naše úplne základné lietadlo. Ale čo nám chýba? Chýba nám podvozok. Chýba nám podvozok. A podvozok... Ukáž tento. OK. Nemali by ste zadné kolečka dávať za tieto stabilizačné krídielka vzadu, za ten chvost? Lebo budete mať problém pri štartovaní. Treba to mať aspoň takto pred tým kúsok. Myslím, že to ja dám sem. Neviem, jak moc pevné to bude. Zase, že je to krivo. Viete čo, dám tam ešte jedný, tak... Hej. No? Takto. Sú rovno? Sú... Skoro rovno. Vyzerá to tak zvláštne. Definitívne experimentálny dizajn. Dopredu dáme jedno. Ale... No, neviem, či to bude stačiť. Môže dáme ešte aj na... A čo je sem? Istota, istota. Tu nám niečo svietí. Koľko máme? 37 z 30 možných súčiastok. Jeha. Jeha. Niečo musíme vyhodiť. 7 súčiastok musím vyhodiť. Čo sa môžeme zbaviť? 1, 2, 3... 33... Mohol by som vyhodiť ešte... Ešte 3 súčiastky musím vyhodiť. Čo ešte môžem od... Už nemám čo vyhodiť, než by som dal preč... Toto koleso... Ten stred to sa mi zlomí. Jeha, neviem, či toto bude také fakt... Hej, 30... dĺžka je moc veľká. Kruci. Musíme to troška dať dokopy. Dáme si offset. Posúďme to troška bližšie. Koľko je to? 16 celé. Dačo? Tu je moc. Tak, skúsme toto posunúť. Teraz sme presne. Mohli sme to troška nižšie. Tak. No toto keď poletí, zožerem kefu. Ale poďme to naskladať teda kerbíkov. Turistov jedného, druhého. No dúfam, že to bude dobré. Sevneme si ako... Neviem, jak to nazveme. Airbus, tak. Save, launch. Dúfam, že sa to zdvihne. Že to bude vôbec držať tie kolečka. Drží! Troška sa nám kýve zadok. Mačkneme brakes, aby sa nám to zastavilo. No otázka, že kam máme vlastne ísť? To je to. Som tu nič neukazuje. Tomu to nerozumiem. Suborbital space flight on Kirby. No hoci jaký? Môže asi keď iba poletíme, čo ja viem. Skúsme to do vzduchu. Predtým ešte pozrieme, že čo môžeme urobiť. Môžeme urobiť crew report.
Keep data, materiál study, pozrime sa, koľko nám to dá. 7,5, myslím, že môžeme urobiť lepšie, to môžeme potom aj keď sa vrátime. Dáme teplotu, to je 2,4, keep data, mystery goo, pozrieme sa, koľko by nám dalo, 3, to až aj nie. No skúsme, či sa toto odlepí od zeme. Dúfam, že neotrhnem ten zadný kus, možno budem sa dať kolečka asi sem. Dobre, tak vypneme brzdy, shiftom, pridáme trocha plyn a spacom odpálime motor. To som veľmi zvedavý. Jeee, viete čo sme zabudli? Klapky. Klapky sme zabudli sem dať. Chcem vedieť, či to aspoň zdvihne. Čakať. Ah! Fuck. OK, musíme urobiť troška menší redesign. Revert to space plane hangar. Dobre, kolečka, presuňme sem. Tak. Koľko máme súčiastok? 30. Potrebujem tam dostať dve klapky. Zase niečo dvoch sa musíme niečo zbaviť. Dáme mystery goo preč. Tak. Toto dáme sem. Pomocou VASD sa dá natočiť. Podľa toho, jak potrebujeme. Potrebujeme tak. On sa dá ešte pravým tlačítkom kliknúť na to a vypnúť, že čo, na čo majú reagovať. Napríklad tieto krydielka by mali reagovať iba na roll, trebaž tuším. Čiže keď dáme Ačko a Dčko, aby sa aktivovali a ináč ostatné by nemali mať vplyv na nič, pretože to nejsú klapky, takže na pitch by vôbec nemali mať efekt, takže to vypneme. A jo je zo strany do strany, tam tiež nemajú efekt. Napríklad jo by malo byť aktívne iba na tejto. Čiže toto môžeme vypnúť. A tunak by sme dali iba na pitch, to je vlastne, aby to išlo iba hore-dole a natáčalo naše lietadlo hore-dole. Máme tam Kerbyko, ostali tam? Dobre. Skúsme to znova. Snáď neotrhneme ten motor zase. OK, zapneme motor. Je to taký zvláštny dizajn, tiež sa divím, že to vôbec drží pokope. Začneme zdvíhať čumák lietadla. Musíme ísť na to veľmi pomaly. No poďme hore, zdvihni to. Áno, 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 letíme. Zapneme tečkom SAS. A dáme temperature scan. Letíme. Kontrolné plochy reagujú. Troška pridáme plyn. Dobre, pohodička, všetko je OK. No tu nás máme vzduch, ktorý vlastne potom nemuseli sme nastavovať do týchto nádrží. Otázka, že suborbital space... A troška to je space flight. Kruci! Čiže to asi predsa len... Chcú ísť len do vesmíru. Science, to si necháme, keep data. Crew report, to môžeme odoslať, lebo... Tento motor nám tuším vyrába elektriku, počkaj, pozrieme sa. 119, 120, áno, elektrika sa nám dobíja. Dobre, to sme mohli odoslať a môžeme takto zobrať viacej... Viacej, otočíme to. Viacejkrát science môžeme spraviť. Otočíme to a pôjdeme na tie vrchy a tam si spravíme nejaké body. Keď už špeciálne len letíme s týmto čudom, dúfam, že sa ešte vrátime s tým späť. Normálne by sa ešte mohli dať padáky. Tak, nestratme kontrolu, pekne len to chceme otočiť. Drží sa to nejak moc dobre v tom, na tom vzduchu. Tak, vyrovnáme trajektóriu.
A pesvištíme si to týmto smerom. Urobíme scan. Nad vodou, to si tiež necháme. Keep data. Budem musieť potom pristáť a kerbíkom vyčistiť, tuším, tieto kmerače. Škoda, škoda. Pravdepodobne budem musieť dostať hneď týchto kerbíkov do vesmíru. Skúsime to hneď po tomto. Takže ja doletím k tým horám a zoberiem tam science a potom sa pravdepodobne vrátim na pristávaciu plochu a skúsime ich dostať do vesmíru, či to splní misiu. Povedal som si, že pristanem asi tunak. To by mali byť Highlands. Takže stiahnem motor. A skúsime tam vyčistiť tie experimenty, zobrať nejaký science a potom preletíme ešte nad horami a vrátime sa späť. Urobíme tam EVA report a podobne. Budem sa to musieť nejak snažiť zaparkovať. Takže stiahneme rýchlosť úplne dole. Zatočíme troška doprava a je to také zvláštne, tá zvláštne sa chová to lietadlo. Skúsim tu tesne pri tej hore pristáť, to by bolo super. A ďalší crew report, teraz sme čo? Highlands, Highlands. Keďže má 100% na transmit, na odoslanie, tak ho rovno odosielam. Ušetrí to čas. Evi, posol motor, možno, že doplachtíme. Celkom veľkú plochu má krídiel, takže plachtenie by malo byť v pohode. Uvidíme, v jaké rýchlosti sa nám podarí pristať. Hlavne, aby sa nám podarilo aj odletieť potom. Zatiaľ to ide ale úplne v pohode a na tomto to vyzerá taká väčšia rovinka, ale myslím, že tu pristaneme aj takto, týmto smerom. Ja to tu zatočím doprava teraz, aby sme stratili rýchlosť. Tak. Pôjdeme nižšie. Nerad by som pristál čumakom do toho kopca. Čakať opatrne. Tak, troška zdvihneme predok a sme dole. Mali by sme mačkať Bčko. Kameň! O, dobre. Mačkám Bčko, aby som zastavil, ale len mierne, nie stále držať, lebo vás to prekotí. Tak, zastav. Super. Stop. Crew report. Kde sme? Highlands. Odošli to? Neposielal som to už náhodou. Dobre, a skúsme teraz vyliesť. Dám si radšej F5. Keby som sa náhodou zasekol a spadol von, lebo samozrejme do vnútra asi. Jebediah EVA. Wow, opatrne. EVA report. Keep data a stočíme ho sem donútra. Store experiment. A chcel by som odtiaľ to zobrať veci a resetnúť tie teplomer, či to vôbec pôjde. Neviem, či s teplomerom sa dá zobrať viac ako jedno meranie. Take, to sme zobrali. Môžeme to sem uložiť, dáme, že store experiment. Teraz máme 3 experimenty strčené. Predstavte si to tak, ja sa tak predstavujem, že v každý tento jeden... Prečo fúde ten motor? Každý tento jeden, jedno zariadenie, aj keď Kerbík robí nejaký crew report alebo tak, sa ukladá ako keby na jednu disketu alebo jedno CDčko v tom zariadení. A vždycky sa zaplní doplná. A keď ho chcete použiť znova, musíte ho vybrať, tú disketu, a hodiť ju do nejakého kyblika v tom riadiacom module. Potom sa vám ako v podstate uvoľní. A neviem, či teraz pôjde. Počkaj, tam je log. Temperature scan can be on... Aha, čiže ja to môžem externe kontrolovať iba keď som vedec. To je zaujímavé, to som nevedel. Dáme, že collect data, remove data, aby sa to vybralo a strčme to sem, aby sa to uložilo všetko do kokpitu. Vlezme dovnútra, malo by nám to dať technicky... Neviem, či môžem zliezť, nevylezem, to je to. Že by som možno potom to vyliezol hore? Nemám žiadny rebrík. Dáme si radšej board, tak. A môžeme urobiť znova
skan na teplotu. Keep data, výborně. A zase vylezem von a resetnem ho. Tak. Aby keď poletím okolo, například cez hory, tak... Ne, nespadni. Som sa zlokol. Odtiaľ toto zoberieme take data. Strčíme ich sem, už tu máme 5 experimentov, vlezeme do kokpitu. A myslím, že sa môžeme vydať na cestu ďalej. Motor na plné pecky. Dáme brzdy preč a budeme dúfať, že nás to zdvihne do vzduchu skôr ako tam padneme do tej... za ten kopec. Opatrne, zdvihni to. Pome. Krása. Flying over Kerbin Highlands, takže to si tiež dáme. Keep data. Zapneme SAS, tak. A zoberieme si to okolo týchto hôr. Tam si odmeráme data a pôjdeme späť. Tam dáme dokonca crew report. A potom sa môžeme vrátiť vlastne na runway. Vysteliť týchto dvoch bláznov, čo sme zobrali na extra aktivitu. Vysteliť ich do vesmíru. A dúfam, že to bude stačiť na splnenie tej misie. Vylezeme sem hore. Mal by vám to za chvíľu hodiť, že crew report nad horami. Ešte aby sme tam nenarazili, to by bolo fajn. Čo si tam quick save? Máme to. Crew report nad horou. Odoslať. Zmerať teplotu. To si odložíme, lebo to by sme stratili, keby sme odosielali. Tam si všimnete, teraz som to akurát som to prepol, že keď... mohli by sme tam aj pristáť. Ne, to je moc... Ne, máme dvoch pasažierov, nebudeme riskovať ich životy. Keby to boli iba Jebedaja, tak sa tu pokúsim pristať. Možno keby som mal menšie lietadlo. Dobre, otočme to a poďme domov. Tam je náš domov, takže to len za chvíľu sme tam. Majú aspoň krásny výhľad. Tak to otočíme troška. Zaujímavé, že to vôbec udržalo. No, tak teraz už len pekne. Wow. Pekne sa drží to lietadlo vo vzduchu. Až podozrivo. Čo som chcel? Keď máte tie reporty a chcete ich odoslať, tak... tam si tu, že review. Tu vám ukazuje, že pre tých penových ľudí, to je hlavne tí, čo to už hrávajú a poznajú tento systém, tak pre nich to asi nezaujímavé, ale keď je nejaký nový, akorát, že čaká na tú jednu verziu, na tú finálnu verziu Kerbal Space Program, toto nemusí vedieť presne, takto keď máte... Toto vrchná časť pri tom experimente vám ukazuje, že dostanete 2,4 boda v tých vedeckých bodov, keď s tým pristanete a dáte recovery veslo hore. Taktiež, ale keďže máte anténu, to funguje iba, keď máte anténu, keď nemáte, tak vám to nepôjde. Môžete dať, že odoslať data. Ale pod tým vám ukazuje, že 50% sa stratí pri tom odosielaní a ostane vám iba, dostanete za to iba 1,2 science. Je to rôzne, napríklad tu mám EVA report, sa môže odoslať celý, lebo je za 100%. Takže to môžeme rovno poslať. Keby sa náhodou niečo stalo, tak aspoň tie body dostanem, čo som odoslal. Potom, či nemáme ešte niečo za 100%. 50, 50, 35, 50. Ostatné už budeme musieť asi doručiť osobne. Ups, ne, to sme chcel. Takže dáme... Tak, tu jedine chýba také X-ko, že aby sa zavelo toto okno. Vždycky treba dať keep data a PSC všetky. Tak, koľko sme vlastne minuli paliva? Úplne málo. Si to sa dá obletieť Kerbin, keď tak pozerám. Idem na takom pomalom kruhovom nálete na našu runway. Tá naša runway je neupgradenutá, čiže to je len také skôr vyjazdené buldozerom, taká zemina. Robíme pomalý nálet. Ešte nám bude chvíľku trvať, kým sa tam dostaneme, lebo sme celkom ďaleko. Mi dáva EVA report, lebo že to je bola sranda, že dám si EVA report, vylezem, mňa to odfúkne a títo dvaja chudáci sa vybúrajú v lietadle. Tak, vyrovnáme to. Ešte trošku zatočíme. Ono, dá sa riadiť lietadlo aj bez týchto krydielok.
len s týmito zadnými. Ja to tak nemám rád, hlavne na RC modeloch, keď lietam s lietadlom a má len tieto zadné funkčné. Mne to tak zle ovláda. Ja bez týchto krídelok na hlavnom krídle strašne zle sa mi jazdí. Lebo potom stačí vždycky iba zatočiť a dať vlastne smerom hore a zatočí pekne do tej, na to miesto, kam potrebujete, do tej strany. Začína zapadať slnko? Už aj zapadlo. Mi zdalo, že máme nejakú strašnú tmu. Môžeme troška spomaliť na polovicu. Nemusíme tam ísť absolútne v super rýchlosti, aby sme to neprestrelili. Začneme približovací manéver. Až môžete nalepiť na to padáky a proste vystreliť padáky a pristať tak. Ale pokiaľ to chcete mať kompletku, tak najlepšie pristáť späť na pristávacej ploche. Je moc nízko, nevidím, že kde som. Ideme krásne, máme troška asi do strany ešte. Máme krásny nálet na našu plochu, stiahneme komplet. Nevidím pod sebou poriadne, že za chvíľu je tma, nevidím, že jak som moc nízko. Zvihni to. Myslím, že som lízol tú zem. Je mal 117, 115 metrov za sekundu. Ačkať, tak, blížime sa k našej pristávacej ploche. Vyrovnáme lietadlo. Troška to stiahneme dole. A sme doma, začneme brzdiť. Brzdí. No tak. Ideme strašne rýchlo. Nezabrzdiť. Neviem, či by som to nemal ešte zdvihnul, lebo idem hore. Preletíme to. Kurník, prešvihli sme to. Dáme to ešte, otočíme to tunak rýchlo a ideme na pristáte znova. Za takéhoto šera sa najhoršie pristáva. Nevidím pod sebou tieň. Nechceme robiť loping. Ne s týmto. Tak, dobre. Teraz, 30 metrov za sekundu, aby nám to ne... A, letíme furt, okej, okay, super. Ináč by nám to spadlo. Máme moc nízku rýchlosť. U lietadiel je to tak, že treba dodržovať minimálnu rýchlosť letu, aby sme sa vôbec držali vo vzduchu. Dobre, pokus číslo 2 o pristátie. Ideme troška nižšie, zdvihneme to potom prudko hore, aby sme stratili rýchlosť. Tak. 40, 39 metrov za sekundu, to je pekne. Wow! Všetko sme poskočili. A teraz sme, myslím, že pristáli v pohode. Začnem brzdiť Bčkom. Koľko máme? 25 metrov za sekundu. Ešte odtaxujeme aj k nám donútra. Nedržím teraz brzdu na schvál. EVR je pod možnosť. Shit! Ne, fuck! Hoši, čakajte! Hoši to neovládajú. Kurník, dal som EVR, chlapík vyskočil von z lietadla zajazdný. Zastal sa! Nemôžem dať nič, lebo oni sú tam len pasažieri. Ale aspoň nejde motor, takže on sa to eventuálne zastaví nakoniec. To bola blbosť, čo som spravil. Drží rýchlo, 17,7 metra za sekundu, len som počkal, kým príde, že tam niekde nakoniec. Zase do kopca. Absolutne teraz je neovládateľný ten stroj. To prečítim ešte dole. Teraz sa aspoň vypnúť. Nemôžem ani vypnúť nič. Brzdí. OK. No, skúsme to zrýchliť, snáď sa spomalí. Musia mať dobrý šok, tí dvaja turisti.
No moc sa nespomaluje na to, že akože... dobrú zotrvačnosť má to lietadlo. Ešte zopakujeme, ho absolútne neovládam teraz. On proste ide rovno. Ale myslím, že tu keď príde na kopec, tak sa zase zastaví. Wow, už je tma. Dali sme to, nemáme ani žiadne svetla. Máme 10 metrov za sekundu. Wow, zastav sa. Dúfam, že sa nerozbije tam o nejakú skalu. 9 metrov za sekundu, za chvíľu stojí. Potrebujem, aby sa zastavilo, potom môžem dať recovery, to je to. Až naskočili hviezdy. 7 metrov za sekundu, ty brďo, to je, kolečka sú namazané, neviem čím. Stoj! 6 metrov za sekundu. Tu už bude našťastie kopec, takže... len aby sa nerozbilo, hlavne tá úvodná... úvodná. Hlavne aby sa nerozbil kokpit, lebo tam máme všetky tie experimenty, čo sme sporobili. Dobre, 4, 3... 2... 1... Stoj. Necúvaj! Teraz ideme zase späť. To snad ne! OK! Ten mi to nehovorí, že to pôjde 5 metrov a ten tam narazí do oného. Do... Ježišmária, jak to... Fyzikálne zákony prestali platiť. Trenie absolútne nefunguje. Spomaluje sa to? 6,6. Mám taký pocit, že pôjde do vody. To by bolo ešte celkom dobré. Keby išlo do vody, tak pri tejto rýchlosti by sa nemalo zničiť. 4, môže sa zastaviť skorej. Kúrnik, to bol strašný blbosť, čo som spravil. Á, také chyby robím poslednú dobu. Som to dlho nehral. Nedávam potom pozor. 3,8, 3,7. Zastav sa! Potrebujem dať recovery. 3,6, 5... No tak... 3 metre za sekundu... Povedal som 3 metre za sekundu, ne 3,2. To zase zrýchluje. Jak je toto možné? Jaký pinball toto? Stoj! 3, spomal ešte, pome. Ešte spomal. Fuck me, toto není normálne ani trocha. Dva celé šesť. Kúrnik, no to bude ešte dlho asi. 2,5, 2,4, no, že by sa to začalo rozbiehať teraz konečne. Je to kde spomalovať. 2,3. Zastav sa! Hej, ten fyzikálny model je nejaký zblbnutý dneska. Respektíve od toho posledného paču. Tie kolesa nemajú žiadne trenie, mám taký pocit. Úplne jak na lade. Že by sme vyskočili s kerbíkmi? Ne, už by to malo zastaviť. 2,1. Písam vačku, vlezeme až do oceánu. 2,0. Toto budem musieť ísť napísať na fórum. Nech troška fixnú tie kolesa. Tak to môžem spraviť vozítko, čo obíde kerby na úplne minimum paliva. Proste tam jeden zážeh a to pôjde do nekonečna. 1,8 metra sekundy. No pome, ešte chceme ísť do vesmíru. To zase zrýchlujeme. 2,1. Toto není normálne. Tak to tu asi preskočím. 0,6, 0,5, 0,4. Stop. 0,2. Recover. Uhohoho, yes! Super. 42 science sme dostali z toho.
Next, dostali sme nejaké prachy. Reputácia 125 a ešte tohto Kermana Jebedaja dáme recover. Next, next. Tak. Nesplnili sme to, čo sme chceli. Preto skočíme rýchlo sem do tohto a urobíme jeden. No počkaj, ešte musíme dostať aj späť, takže urobíme to inač. Musíme to urobiť tak, aby sa kerbíci vrátili domov. Budem potrebovať toto a decoupler. Dobre. A nemôžem to skopírovať, sakriš. Musím na to kliknúť takto. Tak. A toto celé. Raz, dva, tri, štyri. Ale viem, kde je problém. Ne, není problém. Není problém ani trocha, pretože použijeme tie druhé padáky, tie nabok. Keď ich nájdem, tu sú. Po dvoch. Dám ich takto hore. Bude to taký zvláštny dopravný prostriedok. Ale myslím, že tam narveme štyroch kerbíkov a jedného pilota. Heat shield tam je. Už len to dostať do vesmíru. Jaký máme počet? 23 z 30. Zapačíc. Dáme asi tieto preč. Tieto posledné. Urobíme to na dvakrát. Nebudeme to robiť naraz. Potrebovali sme viacej súčiastok. Tak. A uvidíme, koľko nám to vyjde. 4, 6. To je koľko? 22 z 30. Ne, to není to je nesymetrické. Nesedí to tam, nesedí, aha. Čekaj, kde sú tie dekaplery? Tak. Zase mimo. No, dobre, teraz je to dobre. Sme v pohode? 28 z 30. Bude to musieť stačiť. Potrebujeme dostať do vesmíru a domov. Urobíme to tak, že musíme troška zosynchronizovať. Dáme dve tieto naraz a potom tieto dve a nakoniec iba toto jedno na plné pecky. Dobre, to by mohlo stačiť. Uvidíme, či to pôjde. Najprv si to musíme rozdeliť. Toto sem. Kúrnik. Tento sem. Tento sem. Tento tiež. Ešte jeden. Tak. Tak už budeme musieť rozdeliť tie dekaplery. Budem potrebovať tento a tento pôjdu sem vedľa. A tieto štyri sú. Dobre to hovorím? Áno. Tieto štyri pôjdu sem. Čiže zapneme tieto štyri bočné motory na plné pecky. Potom odhodíme tie štyri motory, zapneme bočné motory na plné pecky. Odhodíme, zapneme tento motor a mali by sme byť vo vesmíre. Snáď. Potom odpútame tento spodok. Cestou domov otvoríme všetky padáky, rozstrelíme kapsle a malo by to byť v pohode. Taká je teória. Jaká bude prax, to som veľmi zvedavý. Turista, poď sem. Jebedaja ich má na starosti, poďme na štart.
Ideme cez noc. Ideme cez noc, nemáme čas. Tak, SAS zapneme. Máme to 3, 2, 1, start. Woo! Dúfam, že sa nám podarí teraz splniť tú misiu. Zatiaľ sa nám to drží krásne rovno. Všetky 4 motory pracujú v poriadku. Žiadne prehrievanie, za chvíľu budeme... nejak moc ideme rýchlo, ale to nevadí, snad nezhoríme. Tak, troška spomalíme. Odhodíme ten zbytok, ostali nám tieto bočné motory. V podstate chceme ísť, tak potrebujeme ísť do vesmíru a späť. Nemusíme ísť ani na orbitu. Bo tu napísané suborbitálny letecký vesmírny let. Na karbíne. Toto asi bude ono. Tak. Posledná raketa. Je tu tmajak v rohu. Čo to vybuchlo? 70, ideme až do vesmíru, čiže to by malo byť v pohode. Hotovo. Hotovo, pozrieme sa na sem, na Apoapsis, je to 180 km. Splnilo to, jak sme sa dostali do vesmíru, odfajkli sa nám títo dvaja. Osvedčený model lodi, ešte musíme dostať bezpečne asi domov, že? Dáme trocha warp rýchlejšie. Poďme dookola a späť, budeme pristávať blízko našej základni. No a to som veľmi zvedavý, že ako bude vyzerať trenie. Dúfam, že neprídeme o padáky. Pretože ďalším krokom je rozstrelenie všetkých kapslí, zvlášť od seba, a otvorenie padákov. Ale neviem, či to mám spraviť teraz, alebo až neskôr. Dáme F5. Pre istotu. Je to také úplne tme. Kúrnik, musím sa nájsť ten plugin, ktorý zväčšuje svetlo. Alebo počkať do rána na budúce. Dúfam, že niečo uvidíte aspoň na tom videu. Tak, zahrievame sa, ale dole máme heat shield, takže mali by sme byť v pohode. Dúfam. Okej. Kaš. Áno, zdá sa, že všetko je v poriadku, naši všetci traja kerbíci na úspešnej ceste, otočíme sa takto, na stranu, rozstrelíme sa, padáky, nádhera, nikto neumrel, splnili sme misiu a takisto splníme aj tú ďalšiu s tými ďalšími dvoma kerbíkmi, v podstate bude úplne identická, jak z filmu. Teraz už všetci v pohode prídu dole, zrýchlime troška čas. Takže suborbitálny let s týmito pasažiermi je to dostať, treba ich dostať do vesmíru a späť. Alebo stačí iba do vesmíru asi. Sa to odškretlo sa, keď už boli na vesmíru, nepíšu tu, že aj pristáť s nimi. Ale potom je asi lepšie. Stratili by sme strašne veľa reputácie, keby nám umreli. Tank. Punk. Super. Crew report. Bereme. A keď sme už pri tom, vylezeme odtiaľ to von. EVA report. Bereme. Strčíme ho dnu. Store experiment. A zlezeme dole. A urobíme EVA report. Tunak. Keep data. Stečíme to tiež sem, store, experiment, výborne. A vlezeme si dnu. Tak, F-ko a B-čko donútra. Recover vessel. Budeme ich musieť recovernúť všetkých troch zvlášť. To máme už 102 science. Next, done. Nedostal žiadne XP-čka za to.
A keďže tu nejak môžeme dať krásne recover, nemusíme ísť do satelitného centra. Žiadne XP, dostali sme ale 2038 fans, crew. Dostali jedno XPčko za let do vesmíru, turista. Tak a ešte aj teba. Next, next, done. Hotovo. Dostali sme misie. Prachy sme za to dostali, čo je super. Čo je super, že mi toto neodišlo, ale mám to tu odfajknuté. OK. Dáme si, že počkáme do rána, urobíme tu druhú misiu a potom si odomkneme, čo z toho nám ešte ostane. Dáme, že exit. Zrýchlíme čas. Dobre, máme, už aby sme mali svetlo. Troška ešte vyššie dáme, slnko. Super. Mimochodom, ovládam tieto šípky, pokiaľ neviete, sú to bodka a čiarka na klávesnici, ktoré vám to dokážu, bez toho, aby ste na to klikali, ovládať. Tak, šupneme si tam ďalších dvoch nešťastníkov. Jeden turista, ďalší turista. A tentokrát nebude pilot Jebedaja, ale dáme Valentínu, nech si tiež ona tiež zalieta. Tak, Valentína. Lunch. A v podstate ide o to isté ako predtým, len tentokrát aspoň uvidíme, že čo sa deje. Všetci sme pripravení, zapneme SAS a odpočítavame 3, 2, 1. Ten efekt z týchto mrakov, teda z tých plynov dole je perfektný. Dobre, všetko v poriadku, motory pracujú tiež v poriadku, žiadne prehrievanie. Akurát, že ideme troška rýchlo, začíname sa blížiť, prekročili sme 300 m za sekundu zvukovú hranicu. Takže odhodíme toto a svištíme si ďalej hore. Prechádzame do vyšších častí atmosféry, jen tam na... Dúfam, že mi to nepadne na nič dôležité, ak tak pozerám. Na to musíme dávať bacha. Vám vždy treba nakloniť troška do strany, aby vám súčiastky nespadli na nejakú budovu, lebo tá sa zničí a budete ju musieť opraviť. Zatiaľ je všetko v poriadku. Posledný motor nám za chvíľku vyhorí. Toto je celkom luxusné dopravné vozítko pre dvoch kerbíkov. Možno by sme tam dať aj štyroch, predpokladám, že by to odneslo. Odhodíme posledný krok. A naši štyria, traja kerbonauti, teda jeden kerbonaut a dva turisti, by mali byť vo vesmíre za pár sekúnd. Ešte 67, 68, 70 a je to. Ešte by sme sa mali aj dostať späť, takže zrýchlíme troška čas. A už padáme aj späť. Patrne. Necháme ich zase spojených, to fungovalo aj predtým, aby všetko odnieslo tento tepelný štít na spodku. Potom ich rozstrelíme a pristaneme úplne v pohode. Nie sme ani tak ďaleko od riadiaceho centra, čiže tam budeme bonus za navrátenie kapsly v jednom kuse. Pohodička. Máme to už odskúšané. Ideme ale rýchlo dole. Dá sa vysteliť toto preč? Čo som dal, že Jettison? Ale nič sa nestalo. Zabudol som vysteliť padáky. Kúkam, že sa zem nejak rýchlo blíži. Dobre, všetko v pohode.
Kerbici už budú úspešne, budú mať úspešné pristátie za sebou. A tí to majú na sebe toho viacej, preto idú rýchlejšie dole. Som myslel, že prečo tento ide tak ide pomaly. Cvak, cvak, cvak a sme doma. Science sa už nedá spraviť žiadny, to sme tu porobili. Už sa dá len dať recovery vessel. Počkať, kým sa tu načíta a dáme recovery na ostatných. Next, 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 done. Tak, recover, next, next, next. Recover, next, next, next. Splnená misia. Dostali sme nejaké prachy, koľko máme? 309 tisíc a 388 a hlavne máme 102 science bodov, čiže poďme si niečo odomknúť zase. Čo by sa nám hodilo? Toto by sa nám hodilo, tento kokpit, lebo môžeme zobrať potom pasažiera do lietadla, nemusíme stavať také zvláštne veľké lietadla. Čo tu máme ešte? To sú veľký dekapler. Toto je na lietadlo. Tuším, počkať. Áno, to je na lietadlo nádrž, že má iba tuhé palivo, teda tekuté palivo. A tu je tento malý motor, by sa nám hodil dosť. Čo tu máme ešte, aké možnosti za 90? Tu sú rôzne krídla, špičky. Pristávacie nohy, veľké padáky, veľký tepelný štít. Myslím, že pôjdem takto, lebo tento malý motor sa nám hodí a tieto veľké nádrže na tekuté palivo tiež, keďže chceme ísť na Moon, pravdepodobne v ďalšej časti. Čo tu máme ešte? Ó, toto by sa mi hodilo na prečerpanie paliva. 90 science, mám 57, sakriš. A tunak sú súčiastky na sondy. Veľké motory, ešte väčší. Väčšia raketa na tuhé palivo. Odomknúť musíme všetko, taký je náš cieľ v tejto hre. Pozrieme sa, solárny panel, jaj, to sú všetko také, tak to je blbo rozhádzané. No, blbo, na schvále je to tak rozhádzané. Aby ste nemali všetko hneď z začiatku. Tu sú dokovacie porty. Ďalšie veci na science. Dáme si toto, dáme si toto. Pretože budeme sa musieť preletieť aj tak párkrát a s týmto budem musieť odomknúť všetko. Tu mám strat, tie zrovna nepotrebujem, zatiaľ všetko sú také menšie rakety. Sú veľký. Kedy začneme ťažiť, by ma zaujímalo. Ťaženie asi až niekde dosť ďaleko. Čo je toto? Surface scanning modul. Áno, toto už je na skenovanie. Toto sú rôzne na sondy. Ďalší science. Fuel cell je nová súčiastka, to vyrába elektriku z paliva. Tu je to až. ISRU konverter, to je pekne ďaleko. Koľko to potrebuje science? 550! Ježiš. OK. Veľké lietadla sú až tu tiež ďalej, dopraváky. Zaujímavé. Dobre, to je všetko pre tento diel. Zalietali sme si s lietadlom, vypravili sme štyroch cestovateľov do vesmíru a späť, úplne bezpečne, bez toho, aby nám exceli. A dostali sme aj nejaký ten science a odomkli sme si ďalšie dve časti z technologického stromu. Tu bol Vlado Portos, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Uvidíme sa neskôr. Majte sa.